Keď sa tak rozhliadate po mieste, kde žijete, po vašom byte, možno izbe alebo pracovnom stole, čo na vás odtiaľ ide? Aký pocit alebo aká emócia z toho vyžaruje? Vnímate skôr priestor, ktorý je zaplnený mnohosťou, vecami, papiermi, ústrižkami z novín, predmetmi dennej bežnej spotreby? Alebo zase naopak skôr vnímate priestor, ktorý je čistý, prázdny alebo uprataný? Každý z nás má určité osobné preferencie ohľadne toho, ako narába s vecami, ako narába s priestorom, či je poriadku milovný alebo nie je poriadku milovný. Či je zberateľom, takým tým škrečkom, ktorý nachádza, hľadá a donáša veci na jedno miesto, alebo je skôr ten typ, ktorý naopak sa má tendenciu veci zbavovať, neulpievať na nich a byť od nich slobodný. Vitajte na blogu Time Life Management. Moje meno je Martin Prodaj, som lektor a coach a dnes by som sa rád zamyslel nad takou vecou, ktorá súvisí s hromadením vecí, s konzumným životným štýlom, s neporiadkom v našich životoch, pretože to všetko akoby jedno s druhým súvisí. Pokiaľ sledujete tento blog alebo moje videá na kanáli youtube.com/martoprody, tak viete, že tá téma toho minimalizmu, takej tej jednoduchosti je v mojom rozprávaní, v mojich príspevkoch a logicky tým pádom aj v mojom živote veľmi dôležitá. Takmer vždycky, keď sa prechádzam po vlastnom byte, pozerám sa po veciach, ktoré sú na poličkách, v skrinkách, na stole niekde položené, tak takmer vždycky si položím otázku, či to, čo tam je, čo tam vidím, je skutočne nevyhnutné pre môj život. V našich životoch všeobecne si myslím, že sa akoby posunula taká hranica alebo taký balans medzi tým, čo skutočne nevyhnutne potrebujeme a o čom si myslíme, že to potrebujeme. Ja si veľmi dobre ešte aj v týchto mojich rokoch pamätám na situácie, kedy som sa ako malý chalan alebo malý chlapec chystal niečo si kúpiť do obchodu za vreckové, ktoré som dostal. A otec mi vždycky nezabudol pripomenúť alebo položiť takúto otázku. A je to naozaj niečo, čo potrebuješ? Naše životy prirodzene nie sú len o veciach, ktoré nevyhnutne alebo vyložene potrebujeme. To sú tie základné životné potreby ako jedlo, prístrešie, oblečenie a tak ďalej. Ale tá hranica toho, kde sú alebo kde končí to, čo naozaj nevyhnutne potrebujeme a kde začína niečo, čo je napríklad ovplyvnené reklamou, vplyvom, médiami, možno takou našou troškou márnivosti alebo niečím podobným, sa akoby posúva ďalej. A to je možno niečo, čo nie je úplne v našich životoch v poriadku. Pretože pokiaľ máme túto hranicu posunutú, tak do nášho života prúdi obrovské množstvo vecí, ktoré plnia svoj účel veľmi krátko, alebo ho neplnia vôbec a len nám naše životy zaplňajú. Potom sa stane, že máme nielen plný život, ale aj plný byt, plnú skriňu, plný pracovný stolík, rozličných harabúr, nepotrebných vecí, zbytočností. Žijeme v nejakej mnohosti a komplexnosti, ktorá nám zakrýva oči pre takým jednoduchým, prostým životným štýlom, kde o mnoho dôležitejšie je byť, než mať. A ako povedal jeden slávny poľský prozaik, nemôžeme sa vrátiť do jaskýň, pretože je nás priveľa. To znamená, nie je ani úplne celkom dosť dobre možné žiť životným štýlom našich pra-pra-pra dedov a pra-pra-pra babiek, ktorí vychádzali ráno na pole, tam si odrobili, prišli domov a k životu potrebovali možno pár vymožeností, aj nejaký možno šiaci stroj, to bola tá najväčšia záležitosť, najväčšia vec, ktorú si dopriala tá domácnosť, taký ten šlapací ešte, alebo iné veci. V porovnaní s tou minulosťou je ale pravda, že v našich životoch tých vecí, materiálnych vecí, ktoré sme si kúpili, je podstatne, podstatne viacej. A opäť sa dostávam a opakujem stále tú myšlienku. Je dobré klásť si tú otázku, keď sa pozriete okolo seba,
Skutočne, čo okolo vás je nevyhnutné na to, aby ste žili spokojný a harmonický život. Za určitých okolností sa dokonca môžete stať minimalistami. Aj na internete kolujú výzvy alebo manifesty, kde ľudia dávajú akoby na vedomie, že sa rozhodli alebo snažia sa žiť povedzme so 100 vecami. Na jednej strane je to také trošku bláznivé, ale ako sa hovorí, môže v tom byť skrytá určitá pointa alebo skrytá životná múdrosť, že čím menej vecí máme, čím menej veciam sme pripútaní, tak tým viac sa v našich životoch stávajú dôležité iné veci. Zážitky, skúsenosti, ľudia, vzťahy. To všetko sú veci, ktoré sa nedajú niekde uskladniť na poličke, možno maximálne tak vo forme nejakej fotografie, ale z hľadiska vnútornej hodnoty majú o mnoho väčší význam, o mnoho väčšiu hodnotu, ako keď si kúpite nejakú novú peknú vázičku, dobre, tak tá môže mať nejakú estetickú funkciu a jednoducho sa vám páči, alebo keď si kúpite nový počítač, alebo nový telefón a tak ďalej. Problém s vecami, ktoré prinášame do nášho života, je v tom, že okamžite svoju hodnotu devalvujú. Jednoducho všetko, čo sme si kúpili ako pekné, nové, krásne a žiarivé, tak počase prestane byť pekné, nové, krásne a žiarivé a stane sa zaprášeným, starým, možno pokazeným. Zaujímavé ale je, že zážitky, skúsenosti, vzťahy, ktoré pestujeme s ľuďmi, tie práve naopak majú tendenciu v čase svoju hodnotu zvyšovať. A preto chcem nejakým spôsobom akoby vás inšpirovať k tomu, aby ste urobili taký možno rýchly sken svojho života, svojho aktuálneho dňa, v ktorom žijete a všimli si, koľko vecí z toho, čo používate, je skutočne nevyhnutných preto, aby ste žili pohodový, spokojný, harmonický život. Nemusíme sa vyložene, ľudia západnej spoločnosti, nemusíme sa vyložene stať askétami, ktorí naozaj žijú niekde v jaskyni, majú jednu misku, jednu rúšku, do ktorej sa zahalia. Samozrejme, ani by to nebolo možné. Ale možno skúsiť si v tom vlastnom osobnom živote posunúť tú hranicu toho, čo je pre mňa nevyhnutné alebo čo je pre mňa nutnosť a čo už je márnivosť trošku inde, kde možno leží tá hranica pre väčšinovú spoločnosť. Skúste nad tým uvažovať, pohrávajte sa s tou myšlienkou, že s koľkými vecami vlastne by ste dokázali v tom svojom živote, osobnom alebo pracovnom, existovať. A možno urobte z toho pre seba takú výzvu, ktorá možno otestuje tú vašu schopnosť neulpievať alebo žiť s málom. No a pokiaľ sa do takéhoto experimentu pustíte a bude sa vám dariť, alebo sa vám možno aj nebude dariť, určite budem veľmi rád, keď sa so svojimi skúsenosťami podelíte s čitateľmi a divákmi, či už mojich blogov, na facebookovej stránke, alebo v komentároch pod týmto videom. To by bolo z mojej strany pre dnešok všetko. Držím vám palce a nech sa vám darí. Majte sa.